Zamiloval som sa do tohto rodinného domu na Razusovej ulici. Je ako žena. Pre niekoho možno zvonka obyčajný, ale znútra krásny. Nechajte sa aj vy vtiahnuť do jeho krásy. Tento staromestský košický dom má 290 m2 užitkovej plochy, 2 nadzemné podlažia, 3 priestranné izby a je vybavený komplet technológiami. Ideálna poloha a vybavenie domu zaručuje pokojný mestský život. Bonusom tohto domu je funkčný kozub, strešná záhrada, 2 garáže, tento bazén s protiprúdom. Ale ja sa dnes kúpať nebudem. Aj vás očarela jeho krása, tak ako mňa, veľmi rád si ho znovu s vami pozriem. Ozvite sa.